Mestská rada aj o hospodárení samosprávy. Ako vnímate udalosti posledných dní? Dve výstavy na dvoch miestach. Príjemný podvečer, vážení televízni diváci, vítajte pri sledovaní útorkového vydania správ Bardejovskej televízie. Tie dnešné majú poradové číslo 17 a my dúfame, že vám prinesú nové a zaujímavé informácie. Vítajte. Netradične v utorok na miesto zaužívaného štvrtka sa dnes konalo v poradí 44. rokovanie Mestskej rady. Na prerokovanie jej členov čakalo vyše 10 rokovacích bodov. Úvod rokovania patril návrhom nájmu nehnuteľného majetku mesta a návrhu s jeho nakladaním. Následne sa Mestská rada podrobne zaoberala návrhom záverečného účtu mesta a finančného usporiadania za minulý rok, teda materiálom, ktorý vypovedá o hospodárení samosprávy ako celku. Ako pri uvedení materiálu konštatoval vedúci oddelenia ekonomiky Mestského úradu Miloš Mikula, uplynulý rok sa dá z hľadiska celkového plnenia plánovaných príjmov označiť ako úspešný. Nielenže sa v predstihu splnili pôvodne plánované príjmy, ale podarilo sa prekročiť aj upravený rozpočet, navýšený v priebehu roka dvomi rozpočtovými zmenami. V oblasti grantov sa podarilo získať 98% bežných grantov roku 2016, ale naopak až 126% minuloročných kapitálových grantov. Zlepšila sa taktiež bilancia odpadového hospodárstva a byty na Vimbargu skončili v pluse. Zhrnuté a počiarknuté, bežný rozpočet skončil s prebytkom 2,5 milióna eur, kapitálový so schodkom 2,1 milióna a výdavky na investície presiahli sumu viac ako 3,5 milióna eur. Mestská rada sa na svojom dnešnom zasadnutí v ďalšom venovala výročným správam o hospodárení za minulý rok v mestskom podniku BAPOZA základnej umeleckej škole Michala Vileca, návrhu na zmenu programového rozpočtu mesta či správe o činnosti mestskej polície a mestského hasičského zboru. Drvivá väčšina prerokovávaných bodov sa dostane na rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré sa bude konať už v pondelok 12. marca a začínať bude o 9. hodine predpoludním. Vražda Jána Kuciaka a jeho partnerky zasiahla celé Slovensko. V Bardejove ešte minulý týždeň pribudlo v parku Emila Korbu pietné miesto, kam prichádzali Bardejovčania zapaľovať sviečky. V týchto dňoch v uličke Johna Lennona pribudla i veľká fotografia obetí úkladnej vraždy. Miesto v uličke Johna Lennona, kde sa každoročne 8. decembra konajú spomienkové stretnutia, dnes symbolicky opäť spája Bardejovčanov. Na toto miesto po dohovore s Pavlom Zajacom umiestnili členovia fotoklubu Bardav Jaroslav Gutek a Vieslav Prugár fotografiu Jána Kuciaka a jeho partnerky. Jednak som pozeral na tú reportáž Bardejovskej televízie a videl som to pietne miesto, ktoré bolo predtým a vlastne ma napadlo, že nie je veľmi dôstojné a tak som volal Pavlovi Zajacovi, že či by to mohlo byť realizované u neho. Jednak to spojenie s Johnom Lennonom sa mi videlo aj výstižné. Vy osobne možno ako vnímate túto vraždu? Tak ona má samozrejme dve roviny. Jednak samotná vražda, druhá je politika. A vlastne obidva by sa mali riešiť samostatne a vyriešiť tiež. A názory ďalších Bardejovčanov? Je to nepríjemné. Nielen pre mňa, ale pre všetkých tých, čo tu žijeme, hlavne pre naše deti. Mm-hmm. Ja si to neviem vysvetliť, lebo ja som tiež pôsobím v politickej strane, v národnej strane a sa mi to nepáči. Som prekvapený, že Bardejove nie sú žiadne také aktivity, akurát vy ste teraz, že sme sa nepripojili k tým, čo vyšli do ulic. Myslím si, že by trebalo dať Fica preč, aj celý smer. Lebo, neviem, už nie je nikoho voliť, podľa mňa. Je to strašné a je to smutné, že sa tu na Slovensku stalo. Veľmi smutná záležitosť samozrejme a čo k tomu dodať, nemalo by sa také dačo stávať hlavne v dnešnej dobe, keď sme za to bojovali, ja jak študent ešte a vlastne vidíme, že tá sloboda médií asi nie je taká, ako sme si to teraz mysleli. Je mi to ľúto, že sme ľudia, máme slobodu a tak
také čudo sa stane, to boli to rodičoch veľmi zabolelo. Vražda Jána Kuciaka spustila kolotoč rôznych káuz a politická situácia sa dostala do bodu krízy. Hovorí sa o rekonštrukcii vlády či predčasných voľbách. Neverím nikomu. Ani jednej, ani druhej strane. Nedá sa, lebo to, čo predvádzajú na obrazovke, tak jak včera povedal jeden z tých hlavných predstaviteľov, je to divadlo. To je ťažko sa k tomu vyjadrovať, lebo človek do toho obyčajný nevidí, čo oni majú, aké kšefty medzi sebou. Budeme sa pomaly bať na ulicu, vieš, nie? Neviete, kto kde vás napadne. No, neistota, si myslím. Vidíme tak, že nemôžeme veriť ani tým policajtom, ani vlastne tej vláde, ani vlastne nikomu. Keď tak na to spätne pozerám, že kde sa majú otočiť tí ľudia, ku komu majú skloniť tú hlavu. Počet smrteľných a ťažkých dopravných nehôd v Bardejovskom okrese klesá. Vyplýva to zo štatistiky okresného dopravného inšpektorátu v Bardejove. Vrásky na čele však robia policajtom najmä neskúsení mladí vodiči. V roku 2017 došlo na pozemných komunikáciách v okrese Bardejov k 144 dopravným nehodám. Pri nich nedošlo k usmrteniu osoby. Ťažko sa zranilo 12 osôb a ľahké zranenia boli zaznamenané u 55 osôb. Alkohol asistoval u vinníkov v 18 prípadoch. Vo všetkých ukazovateľoch tak došlo k zníženiu negatívnych čísel oproti minulosti. Bardejov sa tak zaradil spolu so Šaľou a Svidníkom medzi 3 biele miesta na mape nehodovosti Slovenska. Podľa riaditeľa okresného dopravného inšpektorátu v Bardejove je to výsledok viacerých faktorov. Prvým bodom je, si myslím, podstatne zlepšená disciplína účastníkov cestnej premávky, či už vodičov motorových vozidiel alebo nemotorových účastníkov cestnej premávky. Myslím tým väčšinu, ako som spomenul, účastníkov cestnej premávky. Ďalším bodom je zlepšenie dopravného prostredia. Myslím tým pozemných komunikácií, hlavne z pohľadu problémových úsekov. No a samozrejme, dosť zásadným bodom je aj vykonávanie jednotlivých foriem dohľadu nad cestnou premávkou. A to hlavne na miestach, ktoré sú tak povediac nehodové. Za najviac nehodový úsek polícia vyhodnotila prieťah cesty 1/77, ktorý začína na ulici Štefánikovej od križovatky s ulicami Mlynská a Tarasa v Ševčenku, pokračuje po ulici Dlhý rad a ulici Slovenskej a končí pred výjazdom k záhradnému centru na Dutianskej ulici. Kolízie na cestách sú v neposlednom rade výsledkom prehustenia dopravy. Kým v roku 2007 bolo na cestách v našom okrese 23 000 vozidiel, o 10 rokov neskôr to už bolo takmer 35 tisíc. Osobitným problémom sú podľa polície mladí vodiči. Vodiči s vodičským oprávnením do 5 rokov, respektíve vekovej kategórie do 25 rokov, ani tak nespôsobujú viac dopravných nehôd, ale spôsobujú skoro 50% dopravných nehôd so spôsobeným následkom na živote a zdraví. Musia si uvedomiť, že vozidlo je súčasť dopravného prostredia, vnímať ho ako možnú zbraň, ktorým môžu spôsobiť následok nielen sebe, ale aj iným účastníkom cestnej premávky. Podľa informácií, ktoré v pondelok zverejnila tlačová agentúra Slovenskej republiky, dopravca RegioJet zvýši počas letnej sezóny počet autobusových spojov z Bratislavy na chorvátske pobrežie. K víkendovému páru spojov pribudne ďalší pár v strede týždňa, teda v utorok a v stredu v opačnom smere. RegioJet súčasne uvažuje nad tým, že by v prípade veľkého záujmu cestujúcich nasadzoval na spoje namiesto jedného autobusu až dva. K rozšíreniu pristupuje dopravca po úspešnej minuloročnej testovacej prevádzke. Spoločnosť súčasne plánuje rozšíriť svoje podnikanie na nemeckom trhu, kde chce zaviesť autobusy na trase Hamburg, Berlín, Drážďany, Praha s možnosťou prestupu na autobusy ďalej do Bratislavy. Meno Bardejovčanky Slávky Tkáčovej je mnohým dobre známe. Úspešná mladá speváčka a skladateľka v týchto dňoch vyráža na svoje prvé turné po Slovensku. Viac nám prezradila v rozhovore. Slávka pochádza z 8-člennej muzikantskej rodiny. Spieva od malička a hudbou chce šíriť radosť. Svoj debutový album nahrala v roku 2016 v Košiciach. To bol december, som vydala svoj prvý album s názvom Je čas. Ešte v starej zostave hudobníkov tu na východe v Košiciach v štúdiu Klaxon u Romana Šoltisa. No a to bol taký môj prvý bod, taký hudobný bod, z čoho sa veľmi teším. Šťastný
byť, šťastný byť. A stále hľadám. Ja si to veľmi vážim, že mám takú česť a takú možnosť rozvíjať to, čo mám. A je to pre mňa aj taký malý sen, ktorý som si chcela splniť už od detstva, keďže už od detstva spievam a venujem sa tej hudbe. A tak vidím, že má to svoje také plody. V roku 2013 Slávka vyhrala celoslovenskú súťaž Gospel Talent, čo jej pomohlo odštartovať svoju hudobnú cestu. Prvou víťazkou tejto súťaže bola známa speváčka Sima Martausová. Dnes bude Sima hostkou jej celoslovenského turné. Hudobné gardé okolo Slávky pritom tvoria známi hudobníci Michal Šelep, Lukáš Konštiak, Michal Fedor či klavírista Daniel Špiner. Chystáme také akustické turné po Slovensku, budeme v 6 mestách. V Bratislave, v Trstenej, Považskej Bystrici, v Banskej Bystrici, v Prešove a v Bardejove. Dúfam, že som nič nezabudla. Takže budem aj tu, v mojom rodnom meste, čo mu sa veľmi teším. Veto srdce stále správne bije. Práve za mnou, v tejto bašte. A bude 27. apríla o 19. hodine, takže všetkých vás pozývam a teším sa na vás. V nasledujúcej reportáži sa budeme venovať dvom výstavám, ktoré si milovníci výtvarného umenia a umeleckej fotografie môžu prísť vychutnať na dve rozdielne miesta. Obrazy a sochy do výstavnej siene oddelenia kultúry, fotografie zasa do okresnej knižnice Davida Gudgesela. Vo výstavných priestoroch oddelenia kultúry sa v piatok popoludní minulý týždeň konala vernisáž netradičnej výstavy. Netradičnej nie len preto, že tu vystavuje až 8 umelcov, ale preto, lebo všetci 8 tvoria jeden celok, rodinu. Ivan Didik spolu s manželkou Nadeždou, dcérami Ivankou a Natálkou, zaťmi Alexandrom a Eduardom a vnúčatami Teodorom a Editou tvoria nevšedné spoločenstvo ľudí, ktoré je spriaznené nielen pokrvne, ale aj spoločným duchovnom a zmýšľaním, navyše aj potrebou svoje pocity vyjadriť umeleckým prejavom. Všetci 8 však zároveň predstavujú individuálny pohľad na súčasné umenie. Každý z nich prezentuje svoju vlastnú cestu i svoje vlastné výtvarné techniky. Na výstave sa tak spája rodinné puto s nezameniteľným rukopisom každého z nich a je pozoruhodné, že umelecké cítenie Ivana Didika našlo pokračovanie aj u jeho detí, vnukov, ba aj zaťov. Túto pozoruhodnú výstavu môžete obdivovať do konca marca. Kým na oddelení kultúry dominujú výstavnému priestoru maliarské a suchárske práce, komornejšie prostredie okresnej knižnice Dávida Gudgesela priam láka na intímnejšie vyjadrenie okamihu, tentokrát prostredníctvom fotografie. Svoje práce tu vystavuje Ján Marhulík, ktorý ich, ako sám v pondelok na sprístupnení výstavy povedal, venuje svojej večnej múze manželke. Výstava nesie názov Mozaika všedných dní a ak by ste očakávali bombastické zábery, sklameme vás. Zachytávajú naozaj všedné situácie, avšak pozorné oko fotografa im dáva akúsi vnútornú nevšednosť, skrytý náboj. Takmer 50 fotografií vás možno prinúti pozrieť sa na bežné životné okamihy či situácie iným pohľadom. Nájdete v nich niečo, čo vie zachytiť iba objektív fotoaparátu. Pravda, ak sa ocitne v rukách majstra. Vážení televízni diváci, predtým, než sa s vami pre dnešok rozlúčim, mi dovolte, koniec koncov ako už tradične, niekoľko slov o našom ďalšom programe. Už o malú chvíľu budú nasledovať aktuality zo sveta športu a v stredu vám v rámci cyklu Naše telenávraty ponúkneme dokument z roku 1999 o konsekrácii chrámu svätého Egídia. Vo štvrtok budeme pokračovať v publicistických reláciách o integrácii cudzincov a tentokrát sa bližšie pozrieme na afgánsku komunitu. V piatok na vás budú čakať premiérové správy a po nich bude nasledovať relácia na aktuálnu tému. V príprave je rozhovor s ekonómom Mestského úradu Milošom Mikulom o záverečnom účte mesta za minulý rok. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť a teším sa na opätovné stretnutia pri obrazovkách Bardejovskej televízie. Dovidenia.